Keď som sa rozišla s priateľom, byt, v ktorom sme bývali, bol jeho, a tak som sa musela presťahovať. Nemohla som si dovoliť nič drahé, tak som zobrala hneď druhý byt, ktorý som videla. Za tú cenu bol prekvapivo pekný. Bývala som tam asi mesiac, keď som si čoraz viacej začala všímať zvláštnych zvukov. Podlaha neustále vrzgala, ako by po nej niekto chodil. Dvere sa samé od seba zatvárali a často som počula, ako keby niekto klepká prstami po stole. Čím viac som sa to snažila ignorovať, tým horšie to bolo. Začali sa mi snívať nočné mory a veci som nachádzala na miestach, kam som ich neuložila. Dokonca som sa v noci budila s pocitom, že na mňa niekto pozerá. Nedalo mi to, a tak som jeden večer vyšla na chodbu a zaklopkala na susedov. Vo dverách stal starší pán. S čím ti môžem pomôcť? Spýtal sa. Rada by som vedela, kto býval v tom byte predo mnou. Viete, mám pocit, ako by mi tam strašilo. Pán si povzdychol a odpovedal. Pred vami tam bývala staršia pani, ktorá v tom byte odišla na onen svet. Zo pár nájomcov už odtiaľ odišlo. Povedal a prakticky mi zatvoril pred nosom. Po našom rozhovore som sa do bytu rozhodla zavolať kňaza. Ten mi byt vysvetil a od tej doby už sa mi tam nikdy nič zvláštne nestalo. No občas mám pocit, že tam so mnou niekto je.